Pozrieme špezetku. Je Chorvát. Aha. Nie. Deutsche. No, tak sa kašleme na to. Otvorené je. A tam tá... Baterku som nevzal do piče. No, ja tiež nemám. Ale dobre to vyzerá, čo si. Piče, baterku nemáme. Nemáme baterku, no to je... Jeba. Wow, dobre to je. Guten Morgen. Meine Deutsche ist nicht gut, aber ich finde Auto ist Deutsche. This is beautiful. It's a shame we don't have light with us. This building looks very dangerous. So much glass. The roof is collapsing. Cool. Whoa. Really big windows. To si takto zašité v horách. To už je to u nás doma takto mám. Another staircase. Jak sa ide hore? Ešte hore bola tá terasa. Tu sa ide, ale to len tak málo. Ešte koberec. Vyklenok. Aha, tu sú schody ešte. Tu už je fatál. Hej. Ako nie je to vysoko. Kto vie, kam ide tá cesta dole, ty kokso, že čo to... Ale to musel byť pekný výhľad, keď to asi bolo. Aj to muselo byť pekný hotel, tak to je šiváreň riadna. To je to už také... Neviem, či chcem ísť veľmi ďalej. Tu som bol, tam je z druhej strany. Hej? Že či sa to neprepadne každú chvíľu podo mnou. Jak vidíme, keď to tu poprepadávané inde. Wow. Wow. To by som nečakal, akože výťah. Vyzerá to tak staršie. Si to prešiel po... Teraska, jaké psychonomé sa pohla o centimetr pred celá jednou. Fakt? Jak si prešiel? Ja som prešiel tak. Ty kokos. Cítil, že to celá pohla. Táto tu, hej? No, ako poviem, by som nešiel, ak na ne pozerám, to ti vravím. To je fakt, akože, toto netušíš, to není betón, ty vole. Proste drevo, čo tu hnie roky. Tie kroky, vieš, to stojí taký materiál. To si neviem predstaviť, to musí byť brutálne.
Nejaké, počkaj, to je čo za... Fakt, hala, to bola nejaká spoločenská miestnosť asi. Wow, toto vyzerá jak keby. Vyzerá tam. Temnota. Wow. Musel byť nejaký apartmanik. Nejaký kráľovský apartmán. To bolo asi dvere. To je také nebezpečné. No aj to je dosť akože, pozeral som na to. No, tam ďalší taký. Ne, to sú asi promíny. Jaj, že aha, to sú apartmány všetko toto. Káblo vníma už. Ale pekne zrobili krabičky. Plechové dokonca. Taký svah, ty kokso, to jak stavali stromo. No, museli kopať. Ale musí riadne ten svah opierať do základov. Musia byť hlboké. No, to je malá ručenú statiku. Vlastne no, asi hej, keď je taký dopúkaný. Zase je to opustené, bo rekonstrukcia by stala viac. Aha, pozri sa. A? Do undergroundu ideme. No, teraz umrieme. Aha, to je tá spoločenská miestnosť. Aha, nie, tak to je ďalšia, ty kokso. Tam to bola iná, čo som videl. Vyzerá, čo bol biliardový stôl? Tak som to. Alebo pingpongový. Alebo... Krb tu bol, ty kokso. Tady je. To je nejaký poklop. Tak. To vyzerá jak operačný stôl. Myslíš, že v takej stavbe môže byť azbest, alebo je príliš stará? Môže byť, hej? Práve, že tí starší, oni to používali. Tí po druhej svetovej vojne to začali riadne a to nebude určite staršie jak Aha, aha. druhá svetová. Ľudia môžu byť. Ako musela to byť fakt pekná vila, keď to ako fungovalo všetko. Veľmi pekne. Porobenú. I think this is it. We've been there, we've been there, we've been there. That's all. I missed some basic urbex, I think. Just an old empty building, and still you have something to see.